Rýchlo, poď. šanca. Maťo. O, nie. Maťo. Už sa to peče. Yes. Ale zavri tie dvere, lebo bude to prívan. Normálny si. Si tam fúkne čo do domu. Nejaký písak alebo volačo. Behne nám tam mačka. Ale mačka je najlepšia. Hej, ale ty si pes. Nevadí. Zas tie oblaky vyzerajú všelijako. Dúfam, že sa nebude opakovať to z 11. septembra 2001. Čo bolo pred rokom, jak to došlo to veľké tornádo. Áno. Presne to, na to som si nespomenul. No, dúfam, že sa to nestane. Bolo by to veľmi smutné. Hlavne, keď sme si toto všetko poprerábali. Ale zároveň toto vyzerá ešte lepšie, než to vyzeralo. Aj keď príde, tak budem sa na ten obchod, tam ujú si to prirobili, aké oni a dojde jedno tornádo a sa im to sfúkne. Ty kokos. Ale parádne to tam má. Ešte som tam nebol, ale tak som zvedavý. Vyzerá to, že je 3-krát väčšie. Vieš, čo by sme si mohli kúpiť? Televízor. Čo vám? Televízor. Presne tak. Som o tom počul. Susedia mi o Nemáme. tom rozprávali. Že no susedia, akože susedia myslím. Ja som o tom počul 20 rokov dozadu. Ty kokos, rozbijem ten grill. Maťo, jedlo. Daj si. Tu som. Konečne večera, čo? Vlastne ja som musím ísť za ním, musím sa kúpiť. A čerstvý vzduch? Rozumiem. Už je celkom dosť hodín, mali by sme ísť spať. Poď. Zavri za sebou. Kedy sa naučiť zatvárať? Ty tam stále, ty. Dobre. Dneska je pekné počasie, dneska nefúka veter toľko. Hej, parádne to je. Sliepka ukazuje, že fúka na druhú stranu. Idem si trocha zastrieľať. Máte, došli mi náboje. Idem kúpiť do obchodu, potom dojdem. Wow. To je luxus. Predávač zase zdrhol. No nič, keďže tu nie je, tak to je asi zase zadarmo. Maťo, Áno? vieš čo by som zdal na večeru? Nejakú rybu. Aj dobrý bársku. Vieš čo, idem loviť. Idem chytať. Ryba rybárska. Dá, ja by si dal. Takého lososa. Ty kokos. 1 hour later. Preboha. Maťo. To nevyzerá dobre. Maťo. Áno? Maťo. Musí vôbec hovoriť, že čo je. Nie. Nevyzerá to dobre. Hej, mali by sme dať, že donútra veci. Grill. Vezmi grill. Beriem grill. Trampolínu asi nepresunieme. Maťo. Rýchlo. Počkaj, pomôžem ti s tým. Čo ešte možno donútra také, aby nám sa tam pokazilo? Už asi nič. Oný zober. No. Schránku. Schránku, to je ono. Ale blíži sa to. A ešte zoberiem moju úžasnú mašinériu. Bo tá je drahá govado. Sliepku asi nezoberieš. Nevyzerá to Sliepku dobre. nezoberiem. Myslíš? Vylez. Zadový Není rebrík. problém. Sliepka, poďme. Vezmem zásoby rýchlo nejaké. 20 metrov od brehu. Nechoď ven. Jediná naša vec je skovať sa. O nie. Rýchlo, poď. Maťo. Hýbaj. Sme v strede tornáda. Ale toho menšieho. Fúka nám to strechu preč. Strechu? Ó, nie. Na dome. Už sú dve F3, Maťo. Vidím. Dúfam, že to nenarastie na ešte väčšie. Všetky idú už preč. Všetky idú už úplne preč, čiže pohoda. F5. Ó, nie. Už je bude vonkové svetlo. Oh shit. No, toto isto nevyzerá dobre. Ja presne naspäť gauč.
O nie, Ty kokos. to je obrovské. A je po obchode. Asi by som išiel do bunkru a sa vyspať a ráno pozrel, ako to vyzerá vonku. Mhm. Akože pekná. To je spúšť. Aspoň máme drevo. Aspoň máme drevo.